Toto sú 3 jednoduché kroky, ktoré môžeš urobiť na to, aby si svojim deťom zabezpečil neuveriteľný finančný úspech. Číslo 1. Po narodení tvojho dieťaťa vlož 1000 eur na investičný účet a ber to ako súčasť nákladov po narodení tvojho dieťaťa. A ak máš možnosť vložiť viac ako 1000 eur, urobil by som to, pretože tieto peniaze sú z dlhodobého hľadiska extrémne dôležité. Číslo 2. Každý jeden mesiac investuj 100 eur na tento investičný účet. Môžeš investovať napríklad do indexu S&P 500, ktorý má historickú výkonnosť 10% ročne. Krok 3. Každé Vianoce a narodeniny tvojho dieťaťa vlož na investičný účet 250 eur. Je to teda dodatočných 500 eur ročne na investičnom účte. A teraz sa začína byť šialené. Za čas, kedy tvoje dieťa dosiahne vek 18 rokov, mu dokážeš pri 10% ročnom zhodnotení vytvoriť hodnotu osobného účtu vo výške 86 189 eur. A čo je ešte šialenejšie, ak by si po 18 roku nevložil na investičný účet už ani 1 euro a nechal by si túto sumu zainvestovanú po celý čas, v jeho 65-ke by si dosiahol hodnotu osobného účtu vo výške 7,6 milióna eur. Buduj finančné zdravie pre svoje deti.